Vitajte v opustenej drevárskej fabrike Drevina. Dnes sa spolu pozrieme do zabudnutého sveta drevárskeho priemyslu. Poďme preskúmať, čo tu po 10 ročiach zostalo. Prístupné sú tu len dve výrobné haly. Ostatné sú strážené a niektoré z nich už dnes neslúžia svojmu pôvodnému účelu. Hneď ako vchádzame, tak nás udrel silný chemický smrad, ako by to tu niekto polial nejakým riedidlom. Onedlho sme zistili, odkiaľ smrad prichádza. Je tu miestnosť plná nádob s najrôznejšími chemikáliami, rôzne riedidla, farby a iné chemikálie, ktoré sa kedysi zrejme používali na impregnáciu dreva. Teraz sa tu len tak váľajú a obsah väčšiny už dávno prežral kýble a obsah sa voľne vsakuje do zeme. Poďme však teraz ďalej a prejdime si kúsok histórie tohto miesta. Drevina bola kedysi centrom miestneho drevárskeho priemyslu, ktorá vznikla v 80. rokoch 19. storočia. V roku 1949 bol závod začlenený do novozriadeného podniku Drevina so sídlom v čím sa stal významným zamestnávateľom regiónu. Počas svojej slávy sa tu vyrábali stroje, nástroje a zariadenia, ktoré podporovali miestnu ekonomiku a obživovali stovky rodín. S politickými a ekonomickými zmenami po páde železnej opony a v dôsledku privatizácie v 90. rokoch sa však podniku nedarilo udržať pôvodnú veľkosť. Z masívneho komplexu, ktorý zamestnával tisíce ľudí, zostala len malá časť funkčných závodov, zatiaľ čo väčšina areálu sa postupne opustila a chátrala. Staré budovy s poškodenými múrmi a zatuchnutými priestormi dnes tvoria fascinujúci príbeh o strate tradičného priemyslu. Pozrite, našli sme tu miestnosť, kde sú ešte stále zachované rôzne technické výkresy. Tento tu je od nejakých dverí. Kniha dochádzok. Napíšte do komentárov, ak ste sa tam našli, alebo ste tam mali niekoho z rodiny. V týchto veľkých miestnostiach boli zrejme výrobné linky, naznačuje tomu tento veľký panel so spústou tlačítok. Ešte pár miestností a pomaly sa presúvame do druhej haly.
Tak a sme dnu v druhej hale. Ako prvé sme tu našli ešte celkom vybavený sklad elektrikárov, kde sú ešte nové nepoužité poistky najrôznejších druhov. Len o kúsok ďalej v tmavej miestnosti sme našli sklad alebo výdajňu náradia. Nachádzajú sa tu nejaké vrtačky, ponorná píla a rôzne iné náčinie na prácu s drevom. Tieto ampulky slúžili na zistenie alkoholu v dychu zamestnancov. Vrch ampulky sa odlomil a nasadila sa na vrch plastová násada a keď sa prúžok v ampulke sfarbil, tak test bol pozitívny. Teraz sa pôjdeme pozrieť sem hore. Sú tu celkom dosť zachovalé kancelárie. Tu bol zrejme archív. Je tu kopa plesnivých zakladačov s rôznymi dokumentami. Poďme na druhú stranu. Vyzerá to tu veľmi zachovalo, na rýchlo prehrabané veci, ale inak všetko ostalo na svojom mieste. Ako by sa tu zastavil čas. A nakoniec ešte prelet dronom cez halu a pomaly môžeme toto miesto opustiť. Možno ak sa tu niekedy časom niečo ešte opustí, tak sa sem vrátime, ale na dnes to už je všetko a my sa s vami lúčime a nezabudnite na like a odber, aby vám nič neuniklo. Hlavne, že o 6 príde, o 10 ide domov, chápeš? To piče. A 6:12 príde, 10:30 ide domov.